Máme plnohodnotný rozhovor s Danielom Hrivňákom a Tomášom Bakajom. Poďme sa venovať najnovšej novinke spod vašich rúk, a to je Portofino spod vašich kuchárskych rúk. Poďme povedať niečo k Portofínu. Čo to je, na čo sa zameralo a kde vás nájdeme? Takže Portofino je náš najmladší taký prírastok do rodiny Roman Restaurants. Sme na trhu asi 1 rok, pričom Tomáš prišiel tak po pol roku fungovania, keďže bol nejaký ťažký rozbeh s prvým šéf-kuchárom, ktorého som si tam dal, nejak nám viazla komunikácia. A potom som siahol po Tomášovi, keďže bol takisto v našej rodine Roman Restaurants a rušil sa podnik Moon La Pan. Takže som ho využil, dal som mu tú možnosť a myslím, že už fungujeme celkom pekne. Kuchyňa má svoje čaro a myslím, že sme, čo sa týka Petržalky, asi jedný stop. Vy už a hlavne teda vaša tvár už je pomerne známa v oblasti Romanovcov. Čo vy ste osobne priniesli Romanovcom a naopak, čo vám Romanovci dali? Tak čo som priniesol, tak to musia povedať asi samotní majitelia, po prípade zákazníci, čo som dal tejto firme. Ale čo mi dal Roman Restaurants, tak určite nejaké to zázemie a hlavne postupom času, lebo začínal som čisto iba za kafe. Vlastne potom mi dali nejakú ďalšiu motiváciu a to zastrešiť vlastne všetky prevádzky Roman Restaurants okrem Leberfingeru. Takže to bol nejaký taká vďaka alebo nejaké také prejavenie tej dôvery, že asi to robím dobre a som tu 4. rok a fungujeme. Spomenuli ste Aucafé, spomenuli ste Leberfinger. Aucafé, pokiaľ viem, tam som jedol zatiaľ asi najlepšiu pizzu, akú som kedy v živote mal, a naopak v Leberfingeri boli výborné halušky. Ako som povedal, Leberfinger je jediná reštaurácia, ktorú som nemal možnosť dostať pod seba, takže na to sa vyjadrovať nebudem, ale ohlasy sú naozaj dobré, je to prešportská kuchyňa, myslím, že najstaršia reštaurácia v Bratislave, darí sa im, takže je to fajn. Tomáš, vy, ako povedal Dano, vy ste zhruba pol roka s nimi. Tak my sa snažíme tlačiť tú kuchyňu dopredu s tým, že vlastne ideme koncept talianskej kuchyne, ale máme nadstavené daily special od pondelka do piatku, kde sa snažíme úplne oddelovať od à la cartov. Snažíme sa proste urobiť nejaký fine dining, takzvaný v úvodzovkách, a snažíme sa ponúknuť niečo úplne iné, ako máme v lístku. Samozrejme obmieniame tie lístky každého 4 roku, niekedy každé 2 mesiace, snažíme sa to nadstavovať podľa ľudí, čo si želajú, alebo aká je sezónnosť a tak ďalej, podľa potravín. Aké sú vaše ďalšie vízie? Za toho pol roka už ste si spravili nejaké zázemie. A čo ďalej? Budeme teraz pracovať na tom, aby sme upevnili ten stav vnútorný a na tom, aby sme mohli vytvárať ďalej nové veci, aby sa tá reštaurácia stala niečím výnimočným. Hlavne tlačiť na to jedlo, keďže sme veľká vinoteka v Petržalke, dá sa povedať najväčšia, tak sa budeme snažiť teraz trošku potvoriť tým jedlom, aby tí ľudia neprišli len konkrétne na to víno, ale si vychutnať aj tú dobrú kuchyňu. No a toto ma teraz zaujalo. Poďme k tým spojeniam jedlo a víno. Čo by ste mi odporúčili k červenému, suchému? Červenému, suchému, tak určite by sme, záleží podľa sezóny. To znamená, že určite by som išiel do zveriny alebo do niečoho takého, keď je trošku jesenná sezónnosť alebo zimná. A cez leto by som skôr zvolil to biele víno, pretože to je ľahšie, to je osvežujúce a také ovocné, a tam by som zvolil nejaké ryby alebo nejaké krevety alebo nejaké morské plody. Ryby, krevety, morské plody, zase sme pri tej talianskej kuchyne, hlavne čo sa týka tých morských. Aké máte vy skúsenosti napríklad s krevetami? To myslím si, že krevety boli utlačené hlavne kvôli tej cene, ale už sú dostupné na našom trhu, takže tá ich popularita rok za rokom stúpa, ľudia ich majú radšej a radšej, takže sa s nimi dobre kreuje. Ja by som sa ešte vrátil Tomášovi, lebo zabudol sa pochváliť, tak ho pochválim ja. Tomáš ten Daily Special. Tomáš je veľmi inšpirovaný tou severskou kuchyňou, ťahá sem trošku toho Švédska, takže tie jedla sa podobajú na ten fine dining odtiaľ, takže to by som u ňo vyzdvihol, že je inšpirovaný tou kuchyňou a snaží sa ju pretlačiť do tej talianskej, takže myslím, že je čo ochutnať a myslím, že ľudia neoľutujú, keď prídu ochutnať práve to Daily Special. My sme sa pred týmto samotným, než sme to celé natáčanie spustili, my sme sa bavili práve o tom, že napríklad aj ja sa bojím. Doslova sa bojím niektoré veci vyskúšať
Alebo s niektorými mám neutrálnu, respektíve negatívnu skúsenosť. Vnímate vy Slováč ako odvážnu, čo sa kuchyne týka? Tak my ako kuchári tiež sa občas bojíme niečo vyskúšať, ale pokiaľ človek nevyskúša, tak nezistí, čo môže ponúknuť tomu človeku ďalej. A preto keď my vyskúšame, tak vieme kombinovať tie veci, vieme nachystať takú vec, aby ten človek dostal tzv. Úvodzovkách facku na tom tanieri. To znamená, že my sa snažíme robiť jedla tak, pokiaľ ich človek ochutná, aby neochutnal každú jednu vec zvlášť na tom tanieri, ale treba to ochutnať naraz, lebo každá tá jedna vec dodáva úplne inú chuť a spolu to tvorí to jedlo, ktoré sme chceli vytvoriť. To znamená, že my sa budeme naďalej snažiť o to, aby to bolo pre nás úplne niečím iným výnimočné, ako robia iní. Tak ja som za, hlavne ako sme povedali, ľudia sa boja. Hej. Ľudia sa boja investovať peniaze do niečoho, čo nepoznajú, čo im možno chutiť nebude, ale samozrejme treba to vyskúšať a treba povedať na rovinu, myslím, že u nás to funguje, že keď človek si niečo dá a povie, že nechutí mi to a naozaj povie, že dal som zlý výber, chcel som to vyskúšať, tak u nás nie je problém dať mu to, čo ten host chce a to, čo vyskúšal, nechutí mu to, predsa nebude platiť. Je to normálna vec, keď niekto niečo si vybere preto, lebo to chcel skúsiť a nechutí mu to, tak mu to nebudeme tlačiť, že ale musíš to zaplatiť. Takže keď príde niekto človek ku nám s tým, že chce niečo vyskúšať a nesadne mu to, tak samozrejme dostane to, čo mu chutí. Vy ste obaja chlapi, ktorí máte skúsenosti aj so zahraničnými kuchyňami. Bavíme sa napríklad o tej severskej švédskej kuchyni. Čo oproti zahraničiu, iným krajinám chýba slovenskej gastronómii? Okrem marketingu, čo mi povedal pán Nackin. Tak ja si myslím, že tu na Slovensku, že to tak rozrastrené, čo sa týka potravín, že dá sa robiť niečo podobné. Samozrejme, my sa nemôžeme rovnať úplne tomu Švédsku, pretože Švédsko je vec, ktorá nemôžeme ťahať niečo, čo tu nerastie a čo je ťažko zohnateľné, ale vieme sa približiť k tomu a vieme urobiť niečo svoje. To je na tom pekné, že my vieme urobiť niečo podobné, ale zároveň je to naše. To znamená, že každá jedna vec, ako ste vyspomínali, tie brinzové halušky, sa dajú naservírovať tak, že človek sa na to pozrie, na to jedlo a si povie, že wow, je to úplne niečo iné. Nie je to klasické, že čakáte biely tanier a tam halušky a tam nejaká slanina alebo niečo, ale je to úplne niečo iné. A to my vieme brať odtiaľ, ale konkrétne nevieme sa úplne zladiť a ja osobne by som ani nechcel úplne niečo opakovať alebo niečo proste duplikovať od nich. Ako povedal Tomáš, je ťažké priniesť niečo úplne odtiaľ, keď tí ľudia to nepoznajú a zase bude mať ten problém, že to si nedám, lebo toho sa bojím. A druhá vec je tá, ktorú takisto Tomáš povedal, že tie suroviny sem ťažko dostaneme a keď ich sem dostaneme, tak budú strašne drahé a pre tých nášincov nedostupné. Hej. Chlapi, vy ste mladí chalani, dá sa povedať? Mladí, do dochodku ďaleko a je ešte priestor, kam sa posúvať, alebo kam by ste sa chceli ešte posunúť? Jeden, druhý? Tak neviem. Ja by som skôr položil otázku na Slovensku, je sa kam ešte posunúť? Neviem, vy ste od fachu. Veď to, že sme od faku. Ja si myslím, že čo sa týka slovenskej alebo bratislavskej gastronómie, sme úplne na špici a myslím, že našou úlohou je to, aby sme tam aj ostali. Ja si myslím, že každý deň sa je kam posúvať. A je to len na nás, či to využijeme ten deň, alebo ho nejakým spôsobom premrháme. Chlapi, posledná otázka k menu, ktoré tu máme. Plnené ravioli, šafránové risotto, ktoré som mal, bránil som sa a nakoniec mi veľmi chutilo. Takže opäť len taký nejaký kopanec, že neboj sa a vyskúšaj a vyprážané krokety. Niečo k tomuto menu, kto ho pripravoval z vás? Dávali sme ho dokopy spolu, vyťahli sme z reštiky to najlepšie, čo konkrétne máme teraz v menulistku alebo niečo podobné. Snažili sme sa trošku obmeniť veci, pripraviť na tento festival, hlavne to uľahčiť vzadu chalaňom, aby to mali rýchlejšie ten výdaj, pretože sme na foodfeste, ktorý potrebuje rýchlosť. Tí ľudia tu nebudú čakať na nejaký fine dining. A pripravili sme vlastne 3 jedlá. Nechceli sme môcť šperkovať nejakých 5-10 jedál, lebo by to bolo podľa mňa úplne zbytočné. Takže pripravili sme, dá sa povedať, to najlepšie, čo sme mohli vyťahnuť zatiaľ. Ale hovorím, že je to o nás a to naše gro treba prísť ochutnať do tých reštaurácií. Je ich dosť, si myslím, takže treba prísť.
Ja sa vrátim ešte k menu a čo by som chcel vyzdvihnúť je to, že môžete si všimnúť, že tie jedlá chvíľu na ne čakáte, lebo ich robíme à la carte. Hej, takže nemáme ich v šafingu nahádzané a vlastne to len nevydávame. Takže možno aj to je to plus tej našej kuchyne, že naozaj ten človek dostane rovno zo šporáku to jedlo. A to isté aj u nás na prevádzke, že človek môže vidieť rovno do tej kuchyne, máme vlastne open kitchen, takže človek vidí, čo dostáva na tanier, kedy to dostáva na tanier a vidí proste ten zápal tých ľudí, ako to jedlo pripravujú. Teraz som si spomenul, mne sa vždy ráta, keď ja, človek, ktorý prídem do reštaurácie, dostanem na tanieri jedlo z vašich rúk, ale nikdy nevidím tie ruky, respektíve tú tvár. Zvyknete chodiť medzi zákazníkov, pýtať sa ich, rozprávať sa? No ako som povedal, toto je tá veľká výhoda Portofina, že tá kuchyňa je otvorená, vlastne delí nás iba bar, takže hociaké otázky, keď človek má, tí ľudia si na to zvykajú, poznajú tie tváre, takže vedia, kto im to pripravuje, keď chcú pochváliť, zastavia sa pri bare a keď má Tomáš čas, tak samozrejme medzi tých ľudí vybieha. Keď som tam ja, ľudia ma vnímajú, tí, ktorí ma poznajú, tak sa prihovoria, pochvália, takže je to super, tí ľudia si zvykajú na tento štýl kuchyne. A musím pochváliť aj chalanov, ktorých máme, že aj oni si vlastne zvykajú na ten štýl kuchyne, lebo je to naozaj veľmi náročné pripravovať v tom strese a hlavne v tej časovej tiesni to jedlo pred tými ľuďmi tak, aby sa za to nemuseli hanbiť a sú pritom videní. A to je naspäť o tej komunikácii. Ďakujem vám páni veľmi pekne za rozhovor, ďakujem za váš čas a ideme ďalej ochutnávať.